naše heslo. Nestrať veslo. Najväčšia hanba. Heslo. Najväčšia hanba, keď sa prevrátite. Hoci čo sa môže stať na vode. Nesmiete stratiť veslo. Ako náhle stratíte veslo, platíte pokutu. Ja. Pokuta je vždycky drahá. Väčšinou v tekutých stave sa to... Tu je. Táto, keď to vratí. No. Počkaj, tak idem po tebe. Teda, kto chce, spravíme to teraz tak, že vzadu lodivod bude niekto z partii skúsený. Kto nevie plávať, nech povie, máme tu vestu, tak sa budeme k tomu aj stavať. Aj keď sa nezmestí na človeka, ale treba ju mať pri sebe. A môžeme ísť aj traja. Tam, kde sú teraz rohožky, tam si môže niekto sadnúť a dvaja budú ešte hore. Na lodi. A dopredu háčik, stále bude niekto, neskúsený bude háčik. A tým pádom za všetko bude... Na koho môžeme potom zvaliť Mimi? Bože, Mimi. Takže prvá partia, kto chce, by mohol ísť, mohli by nastúpiť. Tak ideš so mnou? Poďme s tebou. Môžeme najbližšie spraviť hrom, môžeme najbližšie spraviť váh. My si to rozdáme. To by bola výzva. Tam už z váhu sa snaží mať akože viacej vždycky od seba, lebo vtedy ti drží stabilitu. Keď sa budeš dobre cítiť, už si môžeš nohy vyložiť aj dopredu. Že nebudeme na tej takéto olejovke, ale váh pekne tečie, tak by sme mohli, prekrásne by sme mohli ísť. Bola divočina, no. Ale to až najbližšie, ja som bol tiež na to zvedavý, že či sa vôbec ľudia zídu, či vôbec niekto... Túto olejovku to skôr taká bažina. No teraz toto je nepríjemné, ešte pred 2 týždňami kde bola... je Šrek? Ešte pred 2 týždňami to bolo čisté, ináč teraz kvitne táto rastlinka, preto je to také... Teplo je, dobre teplo. Ahoj! Čaute, Stanko, zakývaj nám. Hovorí sa ahoj. Ako podvodníkom, čaute, ahojte. Vodácky pozdrav na celom svete. Kde? Ahoj. Ahoj. Úplne na celom svete. Či to je Angličan, či to je Francúz. Ahoj. Keď sa stretnete niekde v prístave, To je kresťanský pozdrav. Ad honorem Jezus. tak je tak aj vo veľkých prístavoch sa námorníci zdravia ahoj. Áno, Nezoberieš to je sila. Ešte medzinárodný. Zodpovedám za všetko. Matúš, teraz si to zlízneš. Už dojde Miňo, Milanku za chvíľu. A kto ide dopredu? A dopredu. Martin, kto ide k tebe? Na druhej strane. No, tak je dobré. My budeme strážiť. Heslo je veslo. Či viete, heslo je nestrať veslo. Toto je romantika, pozrite sa. Farára, teraz na druhú stranu veslov. Ja tak. Nie, už teraz zase si dajte na druhú stranu. Musíte sa naučiť to, že keď ťaháte tú stranu, tak vás to bude brať sem. Chceli ste... Takto chodil s Olčen Trendom. Za rybanou. Teraz chcete ísť sem, alebo... Ideme k vám. Ale tu som chcel vyskúšať, to je pohodička, ja by som to vydržal celý deň takto. Inak tam máte napísané, Lajo, na boku. Letiaci. Jak to kúhne? Gabuško, uhni, lebo chce pracovať vystúpiť. Uhnem. Máš keď sa dohľadá, akože dvaja, že? To je romantika, chlapci. No ale to sú iné, keď sú pereje, keď sú krásne vlny. To je iné. Tam sa treba trafiť medzi kamerami, často teda sú skaly, treba sa trafiť aj tam.
Tu na našej rieky, toto neskončí dobre, bratfara. Máte pádlový obcí, a prete si nepadú, sú prete noč, a čo si zase Paráda. Ďakujem. Toto je splav. Evanenici splavujú Nitru. Ahoj. Keď bol niekto nepriateľsky naladený, my si s ním poradíme. Vystormený. skôr si mal vyťahnuť. Hej, Bisťu. Predsa ho Láskou Kristovou chceme niesť radostnú a slávnu zvesť. Boh sa človekom stal, svojho syna nám dal, hriešním nám prišiel Pán. Strania korunoval, hriech náš na seba vzal, z mŕtvych stál náš Ježiš Je takto vypadá, že nás je toľko, že naraz to nebudeme vedieť spraviť, ale teraz kto chce. Teraz kto chce, tak pôjde v každej loďke pôjde niekto skúsený. Áno. A niekto neskúsený. Aj ponožkým preč. Mali sme tu odborníka, čo spravoval ponožka, to sa nám náhodou nestalo, Lajo. To treba napísať. Áno, máme splavníka, čo splavoval ponožka. A suchý som vyšiel. Tak to nebude trvať. Áno. Tak je to háčik. Ja som bol háčik. Áno, ty si bol Ona háčik. bola- A ona bola kormidlo. Nie vrtulníka. Vieš, prečo si suchý? Lebo toto, čo teraz splavujeme, tomuto hovoríme olejovka. Olejovka je niečo, čo netečí. Ale keby si išiel takú rýchlu rieku, Oravu, Hron, tak by si mohol byť trošku inak. Ja si myslím, že by som si skôr zaplával.